Slováci, plná pohoda. Pan Filipek tady, všude Slovákia, všude nějaký Slováky. Tutti Slováky. Aha, presne. A Itália nejaká občas, víš, ale všetci sú v peacefully. Tuším, tí hráči sa najviac kmášu. No, možno. Tí sa kmášu, dobre, a tí bojujú asi aj o volačo. Kopor, nevadí. Tome, Judo! Bill Belichick. Poď. Čakaj, zastavme. Áno. Posledných 15 sekúnd. Tatar. Oh, slap! Come on, bro. Kokos to jak zem. Hej, poď. Áno, boom! Hej, captain. Je to tam. Dvojité víťazstvo. Slovakia, Sun. Vďaka tomu, že sme prišli my a priniesli sme šťastie. Sme dokázali poraziť tento ťažký tým. Taliani sa rúvali sa. Ale nie, moc sa nerúvali. Ale naši sú skvelí aj tak. What?